Be My Production. Ahoj. Maze Model Assembling je mladý tvorca YouTube-ových videí o plastových moduloch a modulárstve celkovo. V rámci Be My Production sa pozrieme do jeho štúdia, na jeho setup. Zúčastníme sa natáčania najnovšieho dielu a v rámci bajných štúdií Indie Playground sa pokúsime o nejaké vylepšenia, o priniesť nejaké nové nápady, experimenty. Náš príbeh začína nákupom nového modelu v dráčiku. Takže teraz už mám vybrať? Mhm. No, to sú rejtová, to sú nejaká vojenská technika. No. Toto je nejaké tanky? No, Panther. Nevyzerá zle. Sponsoring od IPG. Takže samozrejme voľný výber. Ukáž víťaza. Staré krabice. Uh-huh. 14 eur zatiaľ model a uvidíme ešte čo bude treba. Lego je super. Už zelenú a pofárnu? Zelenú a Choco Brown. Choco Brown. Čo používa nemecká armáda. OK. Leder Brown. Šmucige. Tak to nejako? No. Príprava začala samozrejme otvorením môjho produkčného zošitka, sadnutím za počítač a poctivým napozeraním videí, ktoré doteraz Maze vytvoril. Z môjho laického pohľadu tie videá určite nie sú zlé, nie sú tam žiadne významné chyby. Ale keď máme ten priestor, tak mimo lepšie kamery a lepších mikrofónov môžeme skúsiť sa pohrať s nejakými detailami, osvetlenie, prípadne scénu trošku upraviť, nejak upraviť úvod. Takže nejaké poznámky tu mám. Poďme sa pobaliť a pozrime ešte, či nás inšpiruje IPG sklad. Hektický deň, ešte treba sa zastaviť, samozrejme správny produkčný, ešte zastaviť sa prelapidlo dráčiku opäť. A už ide vedúci. Takže tu je miesto činu. Teraz nám Maze ešte ukáže vlastne jeho setup. Uh-huh. Si odpočíme teda úplne so všetkým. Takže tu máme stojan vlastne. No. Áno. Detektívom, dobre, to sa ľúbi. Detektívom za 5 minút je mi obľúbené. No, dobre. Môžete vidieť. Uh-huh. Provizorne, jak to vyzerá v mnohých videách. A ty povieš, že monitor ešte zvykne, že mať asi posunutý, ale to je... Uh-huh. Uh-huh. Čiže takto vyzerá takto teda... Takto vyzerá môj stoja. Setup. Že, akože kvázi nafingovať, že točíš? Že vlastne nejak pri tom stojíš? No. Čiže keď toto vlastne asi vypneme teda. Dobre. Respektuje to krivo, sa hovorí. Celkom nebezpečný setup inak. Dobre, ale asi používaš aj iné záťaže ako... Dobre, fail, aspoň. No. Už keď to môžete dať takto neposunúť. No, no, nemôžem, lebo... Uh-huh. Na oko. A ide sa. Ukazujem krabicu, mám limitovanú výšku dosť. Čiže je to dosť priblížené, keď tak povieme. Uh-huh. Otvorím krabicu, ukážem, čo v nej je. Potom zmeníme záber tým spôsobom, že z tejto väčšej veže zastane menšia veža. A hneď detailnejší záber. Občas ani záťaž netrvá, ale treba, keď chceme iné zábery. No máme bližší záber. Uh-huh. Toto je môj setup, na ktorý ľučím už rok. A má to teda nejaké nevýhody, okrem? Okrem toho, že to musí byť vždycky pod nejakou záťažou, hrozí, keď tie pohár vyliate, keď tie minerálka, padnú tie minerálky, a to nevadí, ale tak veľakrát sa mi stalo, že mi to padlo na model. Chcem to už vymeniť, chcem sa už posunúť, ale aj bude nejaký patróni, prosím, tak bude kamerka. Že k tomu, teda jak sa ti rozlialo pri tom tvojom setupe, Coca-Cola či Coca-Cola. To sa ti typujem stalo asi prvýkrát, že? Alebo nestáva sa ti to často. Prvýkrát je to asi tá nervozita, lebo... ...nestajlky.
Takže sranda, vidíte, akože, hej, že možno to vyzerá, akože úplne v podstate 19 videí Peking s tým natočil. No a teraz jedno. Yes. Človek sa chce ukázať, hej, to náhod sa to vidí. Dobre, takže my sa vlastne pomaly, nie je dobre, že tu si utrieme samozrejme ešte, si to spravíme, že panorámu. A ideme pomaly na to. No takže, ak som spomínal, v podstate, ak som pozeral tie videá, tak nie je až tak nutné, že čo zlepšovať, dobre to robí Mace. Ale teda skúsime samozrejme nejakú srandu, skúsime trošku zaexperimentovať. Mm-hmm. Chceli sme trošku viacej svetla dostať, to bol jeden z nápadov, ktorý sme chceli riešiť, ale vlastne tuto, keďže to teraz takto narýchlo, tak vlastne tam sa ten komp nedá, akože nebudeme posúvať. Ale nevadí, donesli sme nejaké lampy, to by malo fungovať, by malo byť priamo bielo svetlo. Tuto nejakých pánačíkov uvidíme, možno sa to nejako použije do záberu. No a samozrejme, skúsime teda to nahrať na tú našu zrkadlovku. Jak máš ešte začiatok, že nejak rozbalo ešte škatule, tak tam vlastne svetlo sa odrážalo to vo viacerých prípadoch. Tak možno to nejaké dlhšie zábery na to. Že kľudne, že keby sa to vlastne prezentovalo, akože tuto, že vieš, takto, že experimentálne vyskúšať na tej panoráme. To nie je tá moja klasika. Čiže toto, proste, či jak... No, ja však to nemá byť klasika, to má byť práve ako... Ideme vyskúšať lampu. Lebo ty si to vlastne robil, teda hovoríš, že cesto, že... Som hlubý. Skús v strede, niečo robíš, že či tie... No, to myslím, že by celkom šlo. Ale to je dobré. Cesto, nie? Že tu si mal knihy, tu si mal mobil a vlastne si cesto akože pozeral. No a teraz som zvedavý, že keď dáme tento stojan, že asi to možno dáme, že to bude z iného uhla trošku. Čiže hovoríš, že vlastne toto... Tuto podložku dozadu chcel dostať. No. Že trošku, vieš, že by bol trošku kľudne vidieť, akože aj tieto. tieto závery. Tak keby, vieš, že trošku aj to okolo, akože keby bolo, že z týchto ako keby nejak strán. Vieš, ale to sa mi zažal tam neľúbi práve, že... No, niečo rozostaviť, nejakú onu. No, dal by som to keby zrozumieť. A prípadne aj nejaké z týchto, čo tu používa, či to zvykneš mať potom na... Hodené na tom placi? Mhm, väčšinou. Dobre. Na tom placi, alebo tam proste to vedľa seba. Mimo záver proste to, čo tam je akéby dôležité v ten moment a potom vždycky proste... No to ja celkom hovorím hlavne, akože tam tí vojačíkovia... A... No, dobre. A teraz vlastne akože ten prvý bude teda, hej, že to nejak... Prípadne nejak zoberieš. Mm-hmm. To ma napadlo, lebo čo je, že keby si robil nejakú loď ďalšiu alebo niečo, tak máš perfektné, že vlastne máš to ďalšie obsah tuto hore. No takže tam miesto na lode, no možno tam. No hej, ale akože také väčšie, myslím, ten prvý záber, nech je to akože úplne také, že cool. Mám sa pripravuje scéna. Takže, hello! Keď sa točí prvý záber teda, čiže ja nastavím. Mm-hmm. Dobre. Čo? Okay. Nie. Nikdy na moje unboxingy klasické ukazovanie karabice to nemá. Uvidíme. Možno sa milím a bude ďalšie tisícké zvenutí, papa. Takže ide sa na to. Uvidíme, čo to dá. Vlastne zvykneš si medzi tým hovoriť, že niečo. No, počúvam hudba, keď sa... A že potom ako, aha. No tomu svetlu sa zase na tej škatuli je ťažké vyhnúť takto. Sa točí vôkom. Je veľa vecí, ktoré sa človek pri tom aspoň naučí. Čiže napríklad s tým osvetlením to vôbec nie je ľahké. A napríklad tá zrkadlovka je super. Akože v zmysle, že tie zábery, keď sa zaostrie, sú perfektné, ale nejak to nechce autofokusovať, respektíve pomaly, takže si to kýko musí pretáčať teraz sám. Teraz momentálne
Baterka došla, čakáme, debatujeme. Zdá sa, že to asi na jedno posedenie nestihneme spraviť. Nie sa akože nedeje, v podstate by sme to robili asi tak, som šikovný, takže vieme improvizovať. Čiže by sme tu nechali equipment, Maze je zapálený, by pokračoval vlastne ďalej. No. Akože neviem, či to vlastne stiaže navolovať dneska? No, uvidíme. Takže uvidíme, a teraz ideme vyskúšať, teda baterka snáď bude niečo dobitejšia, tak vyskúšame nastaviť teda niekto priateľnejšie s tým autofokusom a necháme túto majster pracovať. No, neviem to. No, čiže mohlo by to nejako ísť lepšie? No, či je to lepšie, to je auto. Toto je ďalšia nepríjemnosť, bolí chrbát. Ale to ťa asi bolo aj normálne, nie? Pri tvojom starom setupe. Či vôbec. Nie? Vôbec? Jo, tam sedím, stojím. Very uncomfortable. Tak môžeme nastaviť nižšie prípadne. Som, to bolo to aj plazom hovoriť, že on kúka mi cez to, ale tak to môže. Nie, akože keď budeš niečo potreba zobrať, tak musíš pozrieť bokom. Teoreticky. No, alespoň sedíš pri tom, nie? Mhm, je to lepšie. Je to lepšie? No, dosť lepšie. Trošku bokom sa mrkneš. Takže sme späť v štúdiu, Maze. Na druhý deň. Na druhý deň, takže... Model nepokračil vôbec, len o kúsok. A podarilo sa ti dotočiť? Akože, teda... model, alebo vidím, že už je, spratané miesto. Spratané je, ale tu máš výsledok. Aha. Jasné. Čiže, no, hej, to šla karta, hej, sa naplnila. No. Takže... Späť v starých šlapajách. Jasné, čiže chystáš vlastne ešte točiť teraz, cez víkend ešte na hodu. No, tak ale snad to bude aspoň lepšie teraz na ten voiceover. Ideme napojiť zvukovku. Viem, že to bude rýchlo, bez problémov, bude to úplne pimp. Plus minus až na závit, ktorý bolo treba odmontovať. To vlastne ide a teraz sa iba rieši, že nás to nenahráva stereo, ale iba mono. Program je Las Vegas. V Audacity sme to vyriešili, vlastne sme to splitli stereo tu mono, to hralo z obidvoch. To potrebuje samozrejme vidieť aj obraz počas nahrávania, ale tak to už asi necháme na modrý ľudí na internete, nech nám poradia. Takže verím, že to pôjde. Takže sme tretíkrát... Čau. Takže posledný, tretí deň sme na natáčaní, teraz si tu doľadiť nejaké detaily. Presne. U Maze. Maze ide teraz fotiť miniatúry. Áno. A potom... Aj na Instagram. Aj na Instagram, áno, áno. Takže zvykneš robiť takto, že priamo záber. Počkaj, povedať. No, dajte do tej pol... Áno. A potom doraz, tak. Á, dobré. Počkaj, tu ešte vidie ten oný, ten cicik, takže skúsim tu ešte kúsok. No pekne to vyzerá na tej čiernej ploche. A skús tak, že nedáš úplne na stred, ale taký ten zlatý stred, že trošku keby doľava alebo doprava. Ten tam. No nie, hej. Vyzerá dobre. Dajme teraz ten thumbnail. A tu by som ťa odpočul, že nejak z tejto strany by išiel... Že bola by takto fotka, že tu by bol priestor na ten nápis. Okej. Okay. Hej, asi tiež to treba asi posunúť dopredu zase. Kúsoček, nech to tam nie je. Počkaj, tam to bielo, nie? Tak dám to takto. Počkaj, že aby to nebolo úplne rovnaké, takže prípadne toto rovno. Taký nejaký, hej. Trošku akože... Skúmem si podsvakať viac. Uh-huh. A pekný thumbnailík. Tak, to bude super. Ešte metadata dopíšeme doma, dáme linky, všetko. Bude to topka. Takže chcel som sa nejako vyjadriť, čo ťa zaujalo, na čo si došiel, či to niečomu bolo. Pink my production. Akože bolo to úplne celkom dosť zaujímavé, celá táto skúsenosť, hlavne v tom, že cítil som sa, nemôžem, dá sa povedať, že keby profesionálnu štúdiu kvázi. Ale mal som pri sebe zrkadlovku, ktorú proste nemám, čiže tam bol vidieť celkom lepšia kvalita videa samozrejme. Ale samozrejme všetko nemá len svoje kladné stránky. Bohužiaľ kamerka
najmenšie problémy, takže nechcela spolupracovať a spolupracovala iba do rozbalenia krabice a do základného čistenia. A potom jediné, čo spolupracovalo, bola zvuková karta a mikrofón, na ktorý som nahrával celý dubbing videa, skoro celý dubbing, ešte ostáva, ale ten si dodabujem už zvlášť. A musím povedať, že to bolo ako sranda a bolo to celkom zaujímavé. V tom výsledku akože vidíš nejaký rozdiel, dajme tomu? Rozdiel, v čom som sa najviac všimol teda vo videu, akože vďaka zrkadlovke, že to vyzeralo o dosť lepšie, sice to manuálne naostrávanie malo svoje chyby, ale dalo sa. Mm-hmm. A zvuk? Zvuk určite lepší, ale príde mi kvázi celkom dosť podobný. Mm-hmm. Proti mojemu mikrofónu. A môj mikrofón je samozrejme tichší. Neviem, ten úvod, ako hej, je to zaujímavé, je to predsa niečo iné. A viem si to predstaviť, aké by také iné úvody do špeciálov alebo takto. Niečo ťa inšpirovalo, ako v zmysle nejaký koncepčný, že ten úvod trošku inak urobiť, alebo... Viem, že ťa inšpirovali, tuším, Panačikovia, aspoň, uh-huh, na nejakú tú sériu. Myslím, bola by to sranda, že namohlo to nejako. Ja budem to, sa to sa nejako vyčistiť, spraviť z tých Panačikov niečo nové. Čiže aspoň niečo bolo takto inšpiratívne k nejakému ďalšiemu dielu. A ešte napríklad sme tam riešili to osvetlenie. Uh-huh. No tak osvetlenie bolo lepšie, ale tak jedine, čo môžem zmeniť, je iba, že si zmením žiarovku, inak nič by som namenil. Mhm. Čiže akože biele svetlo. Biele svetlo. Mhm. Možno jedna lampa ďalšia, ale tak uvidíme, ako to bude. No, bohužiaľ som vraciam k starému setupu, ale ak budú peniaze, tak určite sa ide do kúpy statívu, kamery a asi aj upgrade mikrofónu bude. Vždy je čo vylepšovať. Vždy je kam sa posúvať. Každopádne prvý Pim My Production máme za sebou. Bolo to poučné, ako pre Mace, tak rozhodne pre IPG a minimálne pre mňa. Výsledok si môžete pozrieť na Mace YouTube kanály a vidíme sa v ďalšom dieli, kde sa pozrieme na natáčanie proma pre Evergreenmana. Nebudú byť, nedostať.